Obedu, 30 straviteľných do marketingu od marketingovej agentúry Pasta Digital. Influencer marketing sa v marketingových predpovediach na rok 2023 vyskytoval pomerne často. Nie je vždy nevyhnutné staviť na tých úplne najznámejších Ačkových influencerov, ale zmysluplnú influencer marketing stratégiu viete a vyplniť aj s menšími influencermi alebo dokonca s mikro alebo nano influencermi. Na influencer marketing a tvorcov obsahu v slovenských podmienkach sa pozrieme s Jankou Malaga z agentúry Contedy. Moje meno je Jan Laurenčík a som senior konzultant z Basta Digital. Sledujete reláciu Marketing k Obedu a ak sa vám páči, odoberajte ju vašej obľúbenej apke. Janka, vítaj v relácii Marketing Obedu. Ďakujem pekne, ahoj. V marketingových predpovediach na rok 2023 som čítal aj jednu takú, že influencer marketing teda e, ostane veľkým trendom a že aj značky, ktoré spolupráce s influencermi doteraz nevyskúšali, tak v roku 2023 vyskúšajú. Asi nie všetky, ale teda vieš mi povedať nejaké časté obavy značiek, firiem, ktoré majú e, pred tou spoluprácou s influencermi? Asi taká najčastejšia obava je, či sa im vôbec tá investícia vráti, ale myslím si, že to je obava, ktorá je naprieč všetkými formátmi v rámci marketingu. Uh, a nebýva aj taká, že či ten influencer sa bude hodiť, že či cieľovka ho bude poznať a tak ďalej. My sme riešili takto jednu uh, spoluprácu a klient mal taký rešpekt, že, že či ten influencer vlastne akože v tej celej skupine je známy a či je obľúbený. Nebýva aj takáto nejaká obava? Pýtajú sa na to klienti, ale väčšinou im to podporíme číslami a štatistikami, pretože vieme demografiu toho daného influencera, čiže či by sa napríklad obávali, že tá daná influencerka bude známa v tej komunite, tak to si vieme podporiť skúsenostiami. Mhm. V tých istých predpovediach, čo som spomínal na začiatku, tak som čítal aj to, že na miesto takého vyladeného, vylešteného a naštylovaného obsahu, že trendom bude autentický, hrubý obsah, rýchlo zostrihaný, na mobil natočený a teda videl som, že sa tam veľa rieši rozdiel medzi content kreatormi, alebo tvorcami obsahu a influencermi. A rieši sa rozdiel medzi takými tými Ačkovými, čiže veľké mená, ako povedzme Saifa, versus e, mikroinfluenceri, alebo ešte dokonca aj menej. Aj nano, áno, to sú takí tí menší. Nano že, úplne. To, to je najmenej? To je najmenej, áno, to je tak do tých 5-10 tisíc. To no sú a to tí. som sa chcel mm -hmm. spýtať, že riešite vy vo vašej agentúre kontedy aj takýchto malých nanoinfluencerov? A ak áno, tak koľko takýchto tam máte vlastne? Áno, mm -hmm. riešime aj nanoinfluencerov, respektíve riešime dokonca aj persony, ktoré vôbec nemajú publikum na Instagrame, že nie sú instagramermi ako takými, e, pretože vedia zaujať, napríklad zober si ja, neviem, napríklad nejakú pediatričku, hej, kde potrebuješ odborne nejaké vyjadrenie od tohto pediatra do nejakého odborného článku. Čiže on je v skutočnosti influencer, ale nemusí mať publikum. Ale áno, riešime aj nanoinfluencerov, a keď, si, keď som si pozeral, takých tých, by som to povedala, že s malými publikami, tak hneď prvý ma nápadol, uh, mi napadol Martin Novák, šéf. A sranda, že ja som ho našla v jednej, v jednej ponuke, v roku 2022 mal 1100 sledovateľov, je to vlastne šéf kuchár v zamku Šimák a dnes už uh, je v relácii na nože a už má cez 6000 sledovateľov. A čiže napríklad Martina, ja ho poznám, lebo on bol v porote blogerov keď sme hľadali presne odborníka, ktorý je um, vychýrený, ktorý je fakt, že a práve títo šéf kuchári, áno, poznáš zo pár zvučných mien, ale keď hľadáš takých tých um, takých niž um, málo známych, tak presne to sú tí nanoinfluencery, ktorí sú zaujímaví pre určitý segment, pre určitého aj klienta, keď chce ten odborný background, keď chce um, ohodnotiť napríklad nejaké jedlo, tak práve tam nenájdeš veľmi zvučný, zvučné mená, Je taký korbelič nemá veľa sledovateľov, hej, a pritom je známy, ale na Instagrame nemá tých sledovateľov. Takže tam možno kto kto mohol by byť z jedla. Uh, ja neviem, mi napadá ešte, že uh, keď sa pozrieme na... Ten Jarda sek... Židek. Židek, hej, ale tiež nemá veľa sledovateľov. Uh, takže ono je to o tom, že áno, pracujeme aj s takýmito nanoinfluencermi, aj s mikro a vždy samozrejme záleží. Ale... Zober si to tak, aj vy v agentúre máte juniorov, seniorov, konzultantov. A presne toto najlepšie funguje značkám. Ak si vyskladajú tú skladbu influencerov, aj z takýchto menších influencerov, aj známejších. Sranda, že uh, vlastne rokmi to sledujem, že si to značky tak prirodzene na základe sedliackého rozumu vyskladávajú, že chcú pracovať aj s tými známejšími, aj s tými menej. Nikdy to nie je o tom, že by fungovali len tí, tí malí, tí mikro, alebo že by fungovali len tí mega a super influencery. Uh... Aký je teda vlastne rozdiel? My sme to tu troška už aj načrtli, ale že niekto je vnímaný ako tvorca obsahu a niekto ako influencer. Mm -hmm. No a ja keď som si toto, keď som sa pripravoval, keď som si dolal do Google, tak dokonca si predstav, že existujú články na tú tému, že aký je rozdiel medzi jednými a druhými. A ja som si ten článok otvoril, nečítal som ho, len som ho preletel, lebo mm -hmm. to bolo veľa textu na mňa. A a som nevidel tam nejaký rozdiel. Videl som, že jedni si vraj, že budujú publikum mm -hmm. a druhý, že tvoria obsah. Ale že mi to prišlo také, že dobre, ale že tvoria obsah asi nie do šuflíka, asi pre niekoho tvoria ten obsah. No a to znamená, že si vlastne budujú nejaké publikum. Keď ten obsah tvoria dobre, tak si budujú aj nejaké lojálne publikum, ktoré tam bude chodiť opakovane, môže mm -hmm. sa prihlásiť do nejakého newslettera. Že aký je rozdiel, že influencer je len ten, ktorý robí nejaké spolupráce alebo vlastne skutočne, áno, influencer, slovo, slovo influencer môžeme si preložiť alebo vysvetliť ako človek, ktorý ovplyvňuje, hej, má vplyv. A podľa mňa má Ešte, vplyv... ja som to aj dal do translatora, lebo som chcel, že mm -hmm. tu je poviem nejaký vtipnú vec. Mm -hmm. A že influencer som si dal a najprv mi to dalo, že influencer a a alternatíva bola, že ovplyvňovateľ. Áno, Takže... Je to ovplyvňovateľ, áno, on ovplyvňuje, ale v skutočnosti my si veľakrát na Slovensku, neviem prečo, ale aj, akože, aj v marketingovej branži, aj, aj brand manažéri, aj celkovo v iných agentúrach vnímajú, že influencer musí mať veľké publikum. Že influencer je, neviem, že sajfa. Hovorím, prečo si myslíte, že influencer musí mať veľké publikum? Vôbec to nie je o tom. Je to človek, je to, môže to byť aj kaderníčka, proste dole pod bytovkou, ktorá ovplyvní, že si kúpiš práve ten šampón, aby ti nevypadávali vlasy, ona ťa influencne, hej. Čiže môže to byť aj takýto malý influencer. No ale na tú tvoju otázku, že tvorca obsahu versus influencer, ja tam nevidím rozdiel osobne. Možno je to ovplyvnené aj tým, že samotný Instagram začal profily a ty si môžeš svoj profil pomenovať, že si tvorca obsahu. Dokonca aj TikTok má tak pomenované, že si tvorca obsahu a napríklad taká srandička, že my sme museli aj náš firemný TikTok účet zmeniť na tvorcu obsahu, pretože nám dával väčšiu, väčšiu variabilitu, napríklad vo výbere hudieb. Hej? Čiže keby že sme ako biznis účet, ako, ako značkový, tak nevieme mať toľko k dispozícii tých nahrávok a, a týchto vecí, ale keď sme to svičli na tvorca obsahu, tak nám to ponúkal väčšiu škálu hudby. A Možno je to aj také, akože zamýšľam sa nad tým, že, že tvorca obsahu e, možno sa tak pomenovávajú aj tí, ktorí si nevedia získať publikum. Hej, že môže to byť... A nikdy si ani nezískajú, je to prirodzené. Napríklad, e, ja dám vždy taký príklad, že Montessori mama, hej, ktorá sa venuje tým Montessori praktikám výchove, nikdy nebude mať e, sledovateľov cez 50 tisíc na Slovensku, pretože ona v skutočnosti na Slovensku tie mamičky nie ich toľko, aby chceli sledovať práve takéhoto influencera, hej, takéhoto tvorcu obsahu. A, a samozrejme je to priamo úmerné, že už potom skôr ešte, ešte ďalší pojem, ktorý vstupuje do ringu, je celebrita, hej, že ešte niektorí, že aký je rozdiel medzi celebritou a influencerom? Hej, že to, to sú ešte také, čo sa ma aj Šebo pýtal nedávno, že počuj, ako to ty vnímaš, lebo hej, taká Zdena studenková hej, na Instagrame proste, mm, nula, e, zásah. Tak ale, že nula, že nie je tam, či čo? Nie som si ani istá, ani neviem, či, vieš, či... Ale no, že keby tam išla, tak hneď má veľa, nie? Však. Myslíš? Tak neviem, či ona by bola, no ona nie je tvorca obsahu, ona je celebrita. Čiže zase tam je asi tá odpoveď na to, že ona netvorí ten kontent, ktorý by bol uh, pre sledovateľov a pre značky zaujímavá, zaujímavý. Mm -hmm. Čiže vnímam to tak, že dosť sa to asi vlastne celé prelína. Prelína sa to, je toto isté. Ja to tak vnímam, lebo každý tvorca obsahu, každý influencer uh, začína tou tvorbou v obsahu. Čiže najprv musíš mať kvalitný kontent na to, aby si získal svojich sledovateľov, či už kmeňových, alebo príležitostne nejakých, ktorí tam prídu, že ich zaujíme nejaký typ obsahu. A potom sa môžeš stať influencerom, ale samozrejme je to veľmi malé a influencerom veľakrát sa stávajú tie persony, ktoré sa napríklad vyskytnú v televízii. Hej? Čiže sú v nejakej reality show, ako spomínaný proste šéf kuchár Martin, mal tisícku, teraz má šesť, uvidíme, čo bude ďalej. Napríklad bolo zaujímavý fenomén Diana Morová v rámci Slovenska Slovensko má talent. Československo Česko má talent. Má talent. Asi. Tak sranda, že keď to začínalo jedna z epizód, tak ona napríklad uh, mala veľmi maličko sledovateľov a ukázali v televízii jej nový Instagram profil ktorý si založila a ja som si odsledovala, že spravila som si print screen, koľko mala pred reláciou a po týždni a krásne to šlo hore. Čiže naozaj tieto, tá, toto atel, hej, proste tá nadlinka vie priniesť samozrejme tu ten vyšší dosah a ten vyšší záujem. Súhlasím. Ešte sa pýtam k tomu, že keď viem, že vy máte asi najväčšiu databázu influencerov na Slovensku ako agentúra. A veľa ich poznáš osobne, že vy máte nejaký rebríček predpokladám podľa počtu alebo podľa veľkosti publika. Tak to sú akože prvá liga, druhá liga, tak ďalej tak ďalej, alebo že... No my to tak delíme, akože ono sa to aj svetovo tak delí, ale spravili sme si trošku vlastný rebríček, čiže tí spomínaní nanoinfluencery my ich delíme, že do 10 tisíc sledovateľov. Potom začínajú mikroinfluencery od 10 tisíc. Ono je to spôsobené tým, alebo tak historicky, že v rámci Instagramu bolo možné pár rokov dozadu pridávať, štítok, pridávať linky do stories len tým profilom, ktoré mali viac ako 10 tisíc sledovateľov na Instagrame. Čiže tam to bol taký, ako veľakrát aj pre značky, m, taký mílnik a veľakrát naše zoznamy, ktoré sme odporúčali práve značkám, začínali od 10 tisíc, lebo sme chceli uh, využiť ten potenciál toho nástroja vkladania linkov, pretože nie je nič krajšie, keď vytvoríš nejaký obsah a potom následne sa viem kliknúť uh, už priamo napríklad na stránku, alebo vieme, vedeli sme tam dať útajem linky, čiže tí mikroinfluencery. Potom sú uh, makro... Ale to už dneska neplatí, nie? S tým, s tým linkom. To už teraz neplatí. Hej, link už môže vkladať ktokoľvek aj profil, ktorý má, ktorý má 5 sledovateľov, alebo žiadnych. Uh, obraz a obrazne povedané. no a tá najvyššia skupina je mega influencery, ktorí sú nad 500 tisíc uh, sledovateľov na Instagrame. A na Slovensku, keď sme si to teraz mapovali, tak je 20 takých profilov Slovákov. Ani nehovorím, že žijúcich na Slovensku, ale skôr by som to bral, že slovenské profily, lebo napríklad je tam aj Peťo Sagan, ktorý je medzinárodne vnímaný. Takže sú to už persony, ktoré majú publika nielen zo Slovenska samozrejme, ale naprieč celým svetom. Hovoril som o tom, a teraz neviem, či som to hovoril teraz, alebo na našom ostatnom nahrávaní, e, že medzi trendami, ktoré sa spomínali v predpovediach, bol aj to, že obsah bude dynamický, krátky, na výšku, mm -hmm. neprofi postrihaný a tak ďalej a tak ďalej. No a zrejme sa tomuto vlastne musia prispôsobiť aj tvorcovia obsahu, alebo tvorkyne obsahu, alebo influencery. No a ty tý, tým, že vlastne si videla veľa, veľa rôznych spoluprác s influencermi, tak máš nejaké typy, že aký obsah sa dá vytvoriť? Podľa mňa totiž väčšina ľudí si to predstavuje tak, že uh, pošleme mu nejaký produkt a on to ukáže na, na video, niečo o tom povie, aké to je super a povie, že kde sa to dá kúpiť. Uh, máš nejaké typy na kreatívnejšie formy spolupráce s influencermi? Áno, ja som sa nad tým zamýšľala, lebo sme sa bavili predtým o tom, že takéto niečo by bolo zaujímavé spomenúť a ja som si dokonca vypísala také tie mm, iné formáty, že nie len nejaký unboxing, hej, alebo nejaký haul to je taký pojem, hej, že, oh, že predstavenie tých viacerých produktov, mm -hmm. alebo potom je taký, že lookbook, čiže v rámci fashion používajú fashionisti, že ukážu ten outfit, hej, ako ho zakomponovať. Ale podľa mňa, čo je zaujímavé, a, a nie všetci influenceri to robí a mohli by sa, samozrejme, je tam veľa priestoru pohrať sa s tou tvorbou v obsahu a s tou kreatívou, tak mne sa páči napríklad takéto je zo zákulisia videa. A podľa mňa toto ľudí baví a hlavne generáciu Z, také tie, tie skrytá kamera štýl. Uh, um, Aký príklad môžeš uvieť, že aké zákuly si myslíš? Aké zákuly si myslím, napríklad, že uh, ideš niekde um, do kaviárne, hej, a proste je, si bráni z pohľadu skrytej kamery, hej, že užívaš si nejaké jedlo, že nie je to proste nejaké selfie video, ale že proste je tam nejaká produkcia, a dnes je to úplne bežné, že influencery majú svojich uh, externých uh, Um, uh, videomakerov a fotomakerov, že proste máš fotografku, máš, máš tých presne tvorcov obsahu, že uh, presne sú tam tí, uh, napríklad moja, uh, moja kolegyňa, prostá Katarína uh, Očovanová, ktorá má na 100 tisíc sledovateľov na Instagrame. Tak... Fakt? To keby som bol vedel, tak by som... Pozval radšej ju. <laughs> Nie, by som si od nej vypýtal podpis. Jaj. Uh, 100 tisíc na Instagrame. Áno, a pri, keď prišla do agentúry, mala 50. Vidíš to, a to je o tom, že naučila sa... Uh... a už celá dvakrát taký plat potom, All of them. Nie. Nie, ale tak, nie, tak samozrejme dávame ju do ponúk, keď sa nám tam hodí. <laughs> takže aj teraz, keď sme robili pre jedného klienta, že Kati, môžem ťa tam dať? Áno, áno, daj ma tam. <laughs> takže e, má to taký, taký part-time jobik popri tom, že sa venuje profesne ako je influencer marketing manažerka, čiže pre mňa je to dobré, lebo vie aj ona sama, keď ju oslovujú značky, že aké robia najčastejšie chyby, čiže ona vychytáva všetky tieto veci. Takže má to z dvoch strán, hej, že má to aj ona ako influencerka, zároveň ona nerobí to, čo sa jej nepáči ako influencerke iným influencerom. Takže o to viac uh, máme aj nových kontaktov, uh, o to viac sme úspešnejší aj pri oslovovaní nových person, ktoré objavíme ako také nové talenty. No a toto, ten formát zo zákulisia, tak to sa mi veľmi páči, hej, že to, ale na to potrebuješ už, už externe nejakého človeka, čo ti s tým pomôže samozrejme. Potom ten format, čo sa mne páči, je, že foodblogery vedia vytvárať super videorecepty napríklad a je škoda, že niektoré značky to nevyužijú, týchto tvorcov obsahov, týchto influencerov aj na tvorbu vlastného kontentu. Čiže nemusí to byť o tom, že tam je videný ten daný foodbloger, ako to pripravuje, ale môže to byť taký ten uh, fledlej, že z výšky sa pozeráš proste na ten, ako ruky tam vidíš, hej? Také tasty videa, hej? Takže to... Ja mám takého obľúbeného, ale on nie je taký tasty, ale mm -hmm. mňa veľmi baví a takí influencery práve, čo troška to nabúravajú, narúšajú ten stereotyp. Mm -hmm. a ja sledujem, ja sa volá Tehotnej kúchaš. <laughs> a on je veľmi vulgárny a to je to privárení, mne sa to páči, ten jeho štýl, hoci. sa ani, mi dokonca nepripadajú tie recepty až také zaujímavé, ako také pekné, ako má napríklad Marek Pavala, alebo nejaký iný, ale mne sa páči to, že do toho je takýto hrubý ostrý, akože mm -hmm. ten jeho jazyk, čiže čiže... Má taký svoj štýl a presne hey, ale on to. Ale robí presne toto, že z vrchu, no, tak mohol by to robiť aj pre nejaké Lidl, alebo niekoho Určite takého. Určite áno, ale... Že... to by, bol, by sa hodilo do... To my myslím sme... v úvodzovkách hey. teraz. My sme dávnejšie aj pre Kaufland vytvárali takýto videokontent, presne, lebo my máme, keďže, keďže mám za sebou 4 ročníky blogera roka, tak tým pádom my máme vychytaných takýchto externých tvorcov. Čiže vedeli sme, s kým sa nám dobre pracuje, kto je dochvilný, kto je precízny, kto splňa zadania a takýchto tvorcov využívame potom. To je také slovo, využívame ale akože v tom pozitívnom slova zmysle, že im dadávame zákazky aj takto pre značky. Alebo sú veľmi populárne podľa mňa pred a po videa alebo fotky, že rôzne také typy a triky ako fotiť, nefotiť, to je taký zaujímavý formát, čo ľuďom sa páči. Prípadne mm, sú výborní influenceri tvorcami napríklad nejakých recenzí aj na webovú stránku ako takú, lebo my sa veľmi, podľa mňa, fokusujeme aj značky sú takí zaciklaný, že influencer musí vytvoriť kontent len na svoj Instagram. Ale dnes aj Instagram samotný to ponúka, že ty si vieš pri napríklad vytvorí nejaká Peťa fotorecept, hej, použije tam privátnu značku Reťasa, neviem, nejakého dá tam terka, hej, proste, čo má teraz kraj, a ona to môže dať na svoj profil a zároveň môže tam pridať samozrejme štítok plateného partnerstva a odfajkne tam, čo je defaultne vypnuté, že povoliť propagovať tejto značke tento obsah a tá značka tým pádom má ten kontent pre seba a môže si ho vybustovať na svoju cieľovú skupinu alebo e, spomenanú recenziu, že ona môže spraviť nejaký test, recenziu na niečo a tá značka si to môže dať do newslettera, môže si to vložiť na webovú stránku. Takže toto je také, ja to volám, že zvyšovanie konverzií pri spoluprácach s influencerom, to je ďalší format, ktorý by mohol byť využívaný. No a ak máš ďalšie, máš... Mám určite, ešte. ale počkaj, ja som ti no, chcel no. pri tomto ti dať jednu otázku, lebo jedného z influencerov, on ktorý si dokonca bol aj v rebríčku Forbes niekde na top 1 pozícii, raz ťa chvála to jedného z tých, čo ja sledujem, vekovo bližšie mne ako niektorí mladší influenceri, ale zároveň sa mi páči aj obsah, ktorý publikuje, to je o autách. A mne sa zdá, že on, keď recenzuje nejaké auto alebo hodnotí, ešte som ho nepočul povedať asi, že toto je fakt, že zlé auto, mm. On však dostáva tie auto akože takto na recenziu. Ano. Čiže asi, keby to mal dopadnúť zle, tak asi to nevypublikuje, alebo niečo. No ale že vždycky to tak nejako, že však proste za tú cenu je to super, tak nejak mm -hmm. to dopadne. Ale že um, a ty si povedal, že recenzia je dobrý formát, a že je podľa teba dôležité, aby bola objektívna, alebo... Určite je dôležité, aby to bola, keď nie negatívna, minimálne neutrálna, alebo povedať... Ale to znesie tá značka, že povie, že na nejaký krém, že super, ale na druhý deň som z neho mal výražku, alebo chápeš, že neviem, dobrý príklad Viem, teda znisť, čo... ale mm -hmm. že, že, neviem, či to je také, že to influencer si dovolí urobiť a značka by to za to zaplatila, keď vlastne by ju tam nevychvalil do nebies. No ty by si tiež nebol rád, keby si dáš recenziu na svoju agentúru a niečo negatívne by chceli dať von, čiže skôr tieto veci potom nejdu von? Hej, je, stali sa nám také Čiže prípady. Je, to, normálne, je to, úplne normálne, že e, preto robíme také spolupráce. Napríklad teraz nové laky na nechty vyrobené na Slovensku riešime, také gelové. A najprv sme vybrali vlastne dievčata a povedali sme im, vyberte si štyri farby, tie im išli e, vlastne na adresu a teraz čakáme, aby ich použili a chceme od nich spätnú väzbu. Páči, nepáči, vyhovuje, nevyhovuje. A keď im to vyhovuje, tak budú robiť, e, budú robiť product placement. Ak povie, že vieš čo, ja mám lepšiu značku lakov, ktoré mi lepšie sedia, tak... Ale potom nezar- Robí. Že nie to... nezarobí. nie ale to je o tom, že my ich tak nabádame a vieš, mi je to tak proti srsti, že, že, proste hovoriť, že wow. A preto sme robili napríklad s food blogermi aj takéto, my sme to volali, že blogger meetingy, že sme ich nahnali do jednej prevádzky burgerov a chceli sme vedieť, chutí ti ten burger, vieš si predstaviť product placement, vieš si predstaviť spolupracovať s touto značkou, chutí ti vôbec toto, čo tam je, pustili sme ich do kuchyne, bol tam samotný majiteľ, ktorým priblížil, ako to celé uh, vzniká, tú filozofiu značky a sa nám tým pádom na základe potom dopytov tých 20 ľudí, z tých 20 food blogerov a lifestyle blogerov proste nám dali vedieť, myslím, že piati to boli vtedy, že áno, chcem sa prepojiť s touto značkou. Mhm. Akože Mm, toto by, to je krátko zrake, ak si influencery myslia, že na vš, každý produkt povedia, že je to wow. a hlavne samotný samotný sledovateľ nie je blbý. Hej? Takže on to veľmi v, rýchlo prekuknúť, že čo teraz hovoríš na tento krém, že je výborný, však si pred mesiacom hovoril na, na tú druhú značku, že je výborný. Takže aj tá influencerka si musí uvedomiť, že je to taká uh, veľmi tenký lát a treba si dať na to pozor. Dobre, že? kľudne, áno, súhlasím. Kľudne, ak máš teda ďalšie tipy, že aký typ obsahu môžeš. Ešte typ obsahu, čo mi tak napadlo, keď som na tom rozmýšľala, napríklad pre jednu, pre jednu značku, možno poznáš také tie väže, čo sa dávajú k kuchynskej, aby dieťa na tom stálo a varilo s mamičkou. No tak jeden klient potreboval takýto content, pre takéto tuka, taká väže pre zahraničie. A tam sme si povedali, že no ako ukázať tú väžu no, cez deti, hej? No ale nedá každý, nedá rodič dieťa len tak na kameru. Takže tam sme vedeli, že vytipovali sme mamičky influencerky, ktoré prirodzene uh, tie deti ukazujú, že im to nevadí. Tie deti sú zvyknuté na foťage na kameru a práve takýchto um, figurantov sme použili na tento typ kontentu a ukázania, že môžeš, ja neviem, si umývať zuby s tou vežou, môžeš váriť, môžeš odšťavovať, môžeš sa hrať s vodou. A tam sme ukázali uh, ten produkt in use, a bol z toho krásny kontent. Čiže tých influencerov sme použili aj pre takéto niečo. Alebo... Uh, ja som si možno vedel typnúť aj ako klienta ide v tomto prípade. Ja Ale... som spovedal, tuka taká. Ale že aj majiteľa. Áno, áno, tak určite poznáš Filipa. Áno, áno, nekoronovaného krála content marketingu tak, takže na Filip, áno, Takže toto mi napadlo ako príklad, lebo presne Filip povedal, že uh, potrebujem pomôcť s takýmto niečím a, a myslím, že sa obrátil na správnu právnu agentúru, takže sme veľmi pekný content uh, urobili a, a dodnes ho používajú. A, alebo uh, fitness tréneri sú tiež výborní na to, ako urobiť content, že um, ako rozbaliť, ako nosiť, hej, uh, napríklad nejaké náčinie, hej, že ideš si kúpiť uh, kettlebell, hej, a že teraz ako s tým cvičiť správne. Čiže vidíš možno ten typ kontentu, že ukázaný nejaký cvik, potom červený krížik, prekrížené, že takto nie, a ako s tým máš správne cvičiť. Takže toto je podľa mňa zaujímavý typ kontentu, ktorý by, ja neviem, Jim by mal mať, a čo aj má a, a používa. A, alebo môže to byť, ja neviem, obsah, ktorý vieš pretaviť ako videobsah do, do často kladených otázok. Proste toto je niečo, čo značky by mohli robiť, pretože klienti to ocenia, zákazníci to ocenia. A úplne také posledné, čo mi napadlo, mám tu hej, taká osmička, napríklad e, vyjadrenie e, toho influencera do nejakého, do nejakej, ako vo forme citácie, do nejakého natívneho článku, PR článku. Čiže to je niečo, čo ešte viem ako format použiť a môžem to napríklad embednúť, ten daný príspevok toho daného influencera do toho článku a nemusí to zostať tým pádom len na Instagrame, kde sa veľmi ťažko vyhľadáva, alebo na TikToku, ale môžem to dať aj do nejakého online média. Ak vás láka pracovať na digitálnom marketingu pre ambiciozne slovenské a európske značky, choďte na bastadigital.com, lomka práca. Pre šikovných ľudí máme miesto stále. Ja som si všimol, aj si ma na to upozornila, že existuje niečo také ako kódex influencerov alebo influencer marketingu. No a čo iného je v takom kódexe? Ja som si to otvoril, ten kódex, mm -hmm. ale my sme sa už dvaja dneska veľa bavili o textoch a čítaní, ale keď som videl, že inak to ti dám tip, že ja som hľadal ten kódex na tom webe, dívam sa, že všelijaký obsah tam bol, ale kódex tam bol niekde v nejakom PDF-ku. Teda, Textovo spracovaný, mal neviem koľko veľa článkov, čiže som ho nečítal, mm -hmm. lebo som lenivý na to, lebo to by bolo pláno na 10 minút. Všimol som si, že tam je, že áno, musí označiť platenú spoluprácu. To sa asi už aj dá na sociálnych sieťach. A že čo okrem tohto v takom kodexe vlastne môže byť? Že čo, ano. zásady neviadrujte sa vulgárne, alebo ako? Áno, aj no. Keď si si klikol na najdlhšiu doménu na svete, kódex tak si tam, áno, nasčilo si tam, že na stiahnutie a tam je ten kódex. A my si uvedomujeme, že je to veľmi nesexy dokument. Je to proste právny dokument ako taký. Rodil sa dva roky vďaka IAB ja Slovakia, vďaka ADMA vôbec prišiel na, na tento svet. Áno, dnes je už otázka ani nie, že či mám označiť reklamu alebo nie, ale ako. Čiže v rámci kodexu sú tam návody, ako to označiť správne. Pretože niektorí influenceri, a povedzme si tak, nie sú to marketéri, sú to tvorcovia obsahu, ktorí nevedia tie právne veci. Hej, mali by, ale nevedia. Neexistuje žiadny vodičský preukaz na to, aby si si e, spravil, že aby si mohol byť influencerom, takže nie sú oboznámení, že je nejaký zákon o reklame, že je nejaký autorský zákon, že je nejaký zákon na ochranu spotrebiteľa, že je nejaký zákon o liekoch. Hej, takže my sme sa začal, snažili samozrejme vytiahnuť všetky tie veci do kodexu. Spravili sme aj e-book, čiže e, je to niečo k, proste konzumovateľnejšie, ten konzumovateľnejší obsah a snažili sme sa vhrnúť v tých bodoch a m, inšpirovali sme sa viacerými krajinami, ktoré tento kódex už majú vytvorený, tam sa volá rôzne, aj v Rakúsku majú takýto kódex, Škandinávské krajiny, dokonca India, Španieli majú veľmi pekne prepracovaný kódex influencer marketingu. A my tam riešime napríklad aj etiku. Rakušania napríklad majú veľmi silno riešenú v rámci kódexu ochranu maloletých. Aj my tam nabádame na to, že pozor, keď máš publiku maloletých, nemal by si, ja neviem, toto, toto, toto. Čiže je tam, ja by som o tom vedela rozprávať a ja sama som nahovorila včera podcast na predstavenie kódexu o influencer marketingu na 30 minút. Je tam veľmi veľa vecí obšírnych, uh, Avšak, ako, spomínal, ako si spomínal, nie je tam len o označovaní reklamy, ale aj napríklad zmluva. Čo všetko má zmluva obsahovať? Čo všetko ty ako influencer máš práva a povinnosti? Ty ako značka a zadávateľ uh, reklamy alebo product placementu na influencera, aké sú tvoje práva a povinnosti? Zároveň etika. Čo v rámci etiky si dať pozor? Napríklad, Neprezentujem um, účinky nejakého produktu, ak nie sú vedecky overené. To znamená evidence-based method, čiže EBM, to znamená, že nejaká štúdia vedecká. Nebudem tvrdiť, že tento CBD olej vyliečiťa z nejakej choroby, keď to nie je vedecky potvrdené. Čiže ty v skutočnosti klameš svojich spotrebiteľov. V skutočnosti je to, ako som spomínala, tenký ľad a môže sa ti to obrátiť a hlavne tej značke. V skutočnosti spôsobíš to, že chcel si jej zaplatiť, az, aby si jej spravil product placement, reklamu, ale spravíš antireklamu. Takže je to veľmi dôležité, aby si značky uvedomili, že tento kódex e, sú tu tie spolupráce s influencermi, ale treba to uviezť na právu mieru. Uh, treba to trošku regulovať, keď chceme, aby tento trh uh, nebol negatívne vnímaný, lebo mám pocit, že slovo influencer je tak vnímané negatívne ako developer. Hej? <laughs> Nie? Ale všetci chceme developera, ideme do toho nového nákupného centra, ale predtým to vyhejtujeme, aké to je zlé a proste ako to uškodí a ako to tu stavia a Proste to, to je také prirovanie, čo som si časom našla. A čo je ešte zaujímavé na tomto kodexe influencer marketingu, čo chceme tak postupne. Nie je to žiadny policajt, hej, to regulačný nástroj, že niekoho nejdeme pranierovať, ale už nám prišli nejaké prvé, uh, prvé podania, prvé podnety, takže aj ktokoľvek iný, ak nájde niečo, čo sa mu nepáči a nie je si istý, či je to v súlade s kodexom influencer marketingu, môže ísť na kodex influencer podať podnet a komisia s tým bude zaoberať. Zároveň, kto súhlasí s týmto kodexom, môže sa stať signatárom. A je to signál toho, že ja ako značka, ja ako agentúra, ja ako influencer. Sme etickí a chceme uh, tvoriť etický kontent. Uh, um, sme čestní, uh, sme profesionálni. A takže dnes už tam sú v zozname signatárov naozaj veľké značky. Uh, hovoríme, sú tam, sú tam už, uh, keď si pozriem a kliknem napríklad na zadávateľov, čiže na značky. tam Martinus je tam, Rajo Zase O2, Irim, Orange, Telekom, Hiza, a je tam Adma a tak ďalej. Sú tam agentúry, takže toto je taký postupne, to chceme vyskladávať a hovoriť o tom stále a viac, o tejto iniciatíve a, a tvoriť to. Tak treba tam ešte viac influencerov dohnať. Áno, treba tam ešte viac, ale e, ideme na to trošku, akože máme tam stratégiu ako na to. A, čiže e, my napríklad, keď máme spolupráce s influencermi, tak už ich nabádame a sú tam niektorí, že áno, ak chceš aj ďalšie spolupráce, musíš si uvedomiť, že v roku 2023 viaceré značky budú sa rozhodovať, hej, že keď sa budem rozhodovať medzi Joškom a, a Jurkom, tak si pozriem, že či je vôbec signatárom a podľa toho sa rozhodnem. Dáva zmysel celé. Zajmame ešte jedna vec. A bavili sme sa o tom naposledy osobne, keď som bol vo vašej agentúre, že aké dáta vlastne vie značka dostať od tej spolupráci. My sledujeme um, Cosper Engagement a Cosper Mile, čiže náklady, ktoré ja dám, ktoré náklady, koľko ma stojí vlastne tisíc impresí a pri tých daných výstupoch u toho daného tvorcu obsahu a koľko má stojí jedna interakcia. Takže toto sú dáta, ktoré sledujeme. Dá sa to porovnať plus minus aj s niektorými inými médiami, takže preto sme si to takto vychytali. A hlavne uh, kalkulujeme s tým, aké dáta nám vie Instagram vôbec vypluť. Takže tieto štatistiky si my pýtame uh, po kampaniach uh, od influencerov, aby sme si vedeli zhodnotiť, a, uh, kto je dobrý, lepší a najlepší. A zároveň potom my si to porovnávame a dávame proste odporúčania značky, že pozrite si ešte vlastne ROI return on investment, z pohľadu predajov. Čiže niektoré, ak sú to e-commerce predajené kampane, tak si vieme pozrieť vôbec, že či tam bol predaj na ten daný promokód, ako sa to dosiahlo. Ak sú to Evernestové kampane nezáleží, tak tam sledujeme vlastne engagement rate. No a značky toto zaujíma, tieto dáta? Ako kedy? No mm, niekedy sa nám stáva, že to posielame a nemajú k tomu vôbec žiadne otázky, čiže oh, my tam dokonca máme aj vysvetlené tie pojmy. Oh, a Snažíme sa im to vysvetliť. Niekedy to chcú, niekedy nie. Aj agentúry samotné. My sa ich pýtame na začiatku, dobre, fajn, aké metriky máme sledovať v rámci kampane, máme sledovať impresie, máme sledovať dosahy. A pošlite, čo máte. Takže neviem povedať, ako to potom oni ďalej vyhodnocujú a žiaľ, my sme len taký veľakrát stupeň, nie sme konečný zadávateľ, ktorý by to celé vyhodnocoval. My vieme na základe tej kampane, napríklad máme spoluprácu s 10 influencermi v určitom období, napríklad pol roka, tak my im odporúčame, že z pohľadu týchto metrík odporúčame ďalej uh, spolupracovať s týmito prvými štyrmi v tabulke, tí ostatní nám nedávajú význam, pretože nemajú dobré čísla, mm. ich publikum ne, neinteraguje na ten kontent tak, ako by sme chceli. Rozumiem. Janka, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla a moja posledná otázka na záver je, že čo si dáš dnes na obed? No dnes ráno som varila z mojej knihy, takže no dneska bude mrkvový perkel s bulgurom. Máš knihu? Áno, Mama Mňam. Toto sa bolo konkrétne, to je recept Mama Mňam 2. Takže to sme vyskladali. Mám mňa je jednotka je vyskladaná aj spolu s, blo s, blogerkami, a aj so Silviou Horeckou, ktorá je odborníčka na nutričné poradenstvo a také už by som povedala, až zasahuje do zdravia. Takže bude to bulgur s, uh, mrkvovým perkeltom, ale šúpla som tam aj batáta, aj hrášok. A ja si tam dám ešte trošku proteínu, čiže ja si tam dám ešte tvaroch. O, to znie super. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Pekný deň. A dobrú chuť. Ďakujem.